Takže si Reaper? Už nie si Grimm? A zoznámte sa. Lucy to je môj brat John a aj on pochádza z dávnej minulosti. Lucy s dieťaťom bol náš prvý nález. A denne odhaľujeme ďalšie. Áno, mala som ti to povedať, ale to nie je vec, ktorú ti môžem napísať na pohľadnicu. Stabilizovalo sa to. Je to rovnako nebezpečné ako tvoja práca. Som archeologička a som tam, kde mám prácu. Chceš vedieť, čo robím? Poď, ukážem ti. Lucín profil chromozómov. Vidíš tam niečo? Čo nás učil otec ako prvé? Je to nadčlovek. Vďaka tomu je silnejšia, stabilnejšia a inteligentnejšia. Bunky sa delia 50-krát rýchlejšie, čo znamená, že rany sa celia hneď. Prekoná asi všetky choroby.